Celú noc som sa prehadzovala na posteli. Premýšľala som... O mne? Ha, ha, ha. Rozmýšľala som o Bohušovom otcovi. Á, jasné. Dostala si chuť na staršie mesko, čo? Môžeš ma aspoň raz vážne počúvať. Prepáč, nedalo sa odvolať. No a čo si premýšľala? Chcela by som ho požiadať o prácu. Je to veľký podnikateľ, taký sa v Krivom objaví raz za 100 rokov. No, jasné. Šikovní ľudia sa vyhýbajú Krivému. Wow, gratulujem. Znovu si do Krivého kopol. A teraz by si mi mohol povedať, čo si o tom mojom nápade myslíš. Môže byť. Počuj, môžem dať o tom raj s Bohušom. Na čo chceš do toho ťahať Bohuša? Tak je to jeho fotér. Mohol by na ňu pritlačiť. No, tak to zabudni. Budem vyzerať ako neschopná hus. Pôjdem za ním sama. No, ty sa nezaprieš, čo tá Zorkina škola. No, počkaj. A čo, ak to nevíde? Odídeš z Krivého? No, mám na výber. Ak budem musieť, tak odídem kamkoľvek. A čo bude so mnou? Ak chceš stvrdnúť v Krivom navždy? No, nie, ale tak... Ak odídeš, tak ja sa tu definitívne zblázním. Ja sa zblázním, ak si nenájdem prácu. Šimon, mám pocit, ako keby som sa totálne rozkladala. OK. No a čo mu chceš navrhnúť? Ponúknuť? To je dobrá otázka.